Spravil som mobilnú hru. Hej, to tak. Spravil som hru, ktorú si budeš môcť zahrať, ale najskôr vám chcem ukázať, ako som to spravil a čo som sa naučil. Sice robím hry už 10 rokov, vždy ma poteší, keď niečo dokončím. Neexistuje ani jeden projekt, pri ktorom som sa niečo nenaučil. Toto je v podstate moja prvá mobilná hra a vtipné na tom je, že to začalo všetko ako video. V tomto TikToku si vytvoríme vlastnú mobilnú hru. Poďme na to. Video, ktoré vybuchlo. A s výbuchom prišli otázky. Túto hru som spravil za 5 minút na to, aby som ukázal, ako funguje Unity a ani v živote ma nenapadlo, že by ste si ju chceli zahrať. Išlo o to, že hráč mal na výber dve tlačítka a musí si tipnúť s 50% šancou, ktoré je správne. Prijal som tam aj počítadlo, koľkokrát si hráč tipol správne. A to je všetko, proste fakt len dve tlačítka, mini logika za tým. Normálne by som sa hambil, keby som toto vydal. Tak som ešte ukrojil 24 hodín, ktoré by som strávil na mojej survival hre Airdrift a rozhodol som sa to dokončiť. Ako som spomínal, dve tlačítka fakt nie je dostatok na hru. Hra potrebuje menúčka, lepšiu grafiku, zvuky, lepší gameplay a proste všetko. Základ menúčka som spravil takto. Je to myslím prehľadné, ale aj obyčajné. Veľmi jednoduché. Aby som to posunul na vyšší level, pridal som toto pohybujúce sa pozadie, pridal som zvuky, efekty a o mnoho viac. Išlo to vlastne z tohto na toto. Bol som s tým už celkom spokojný, tak som sa posunul na gameplay. Ale tu nastal najväčší problém. Logiku typovania aj skórovanie som už mal, ale problém nastal niekde úplne inde. Keďže hráč mal 50% šancu na správnu odpoveď, väčšina hier vyzerala takto. Hráč by skončil v prvom ťahu alebo veľmi skoro. Pri testovaní to bolo veľmi frustrujúce a vedel som, že hráča, ktorý to nemá ako ovplyvniť, to prestane baviť instantne. Snažil som sa to vyriešiť pridaním levelov, kde šancu postupne znižujem, trošku to pomohlo, ale naozaj nie veľa. Táto časť hry potrebuje čas na premyslenie, ale čo potom s tou celou hrou? Mal som chuť to zabaliť, hru vymazať, ale nechcel som vás sklamať. Písal som, že hru vydám a tak to aj bude. Dúfam, že aj vy nesklamete mňa a dajte like a odber. No nič, asi bol čas na plán B. Plán B bol nasledovaný. Vynechal som úplne náhodnosť a postavil som hru na pamäti a skille. Hra ti ukazuje postupnosť tlačítok, ktorú si musíš zapamätať a potom zopakovať. OK, čiže tá hra ti ukáže, čo stlačiť, ty to stlačíš, potom ti ukáže o jedno tlačítko ďalej a proste postupuješ ďalej. Ja viem, nič extra originálne, ale to naozaj nebol ani cieľ. Cieľ bol sa zabaviť, niečo dokončiť a aj vydať, aby ste sa mohli na chvíľu zahrať. Nie každá hra musí byť neviem aká novinka alebo inovácia. Pri tejto hre som sa naučil, ako prijať rebríček, reklamy a poriadne dokončiť hru, aby vyzeral trošku profesionálnejšie, čiže ako prijať efekty, zvuky, animácie, ako to testovať na zariadení a ako aj vydať hru na Google Play. Aby ste sa niečo z tohto chceli naučiť vy, určite mi napíšte do komentáru a ja vydám návod. Hra sa volá Chance, ale bohužiaľ v deň vydania tohto videa ešte nie je dostupná, pretože Google Play potrebuje aspoň 7 dní na očakovanie tej hry, či tam nie je niečo proti pravidlám. Určite vám dám vedieť v komentároch, keď tá hra naskočí, ale na Instagrame sa to dozviete o pár dní skôr. Ak dáme 500 followerov na Instagrame, tak vydám ďalšie dve hry v júli. Dúfam, že si hru zahráte, že sa bude páčiť a že dáte recenziu a ja vás uvidím pri ďalšom videu. Čaute.